Ahojte, vítajte pri Case Study Čistá voda. Čistá voda ponúka riešenia na čistenie a úpravu vody. Na slovenskom trhu je už viac ako 15 rokov a za túto dobu obslúžila už vyše 20 000 zákazníkov. No ale ako sa ku nám dostali? Majiteľ čistej vody chcel zvýšiť povedomie o svojej značke a udržiavať pevné vzťahy so zákazníkmi. Preto sa na nás obrátil vo veci brandbuildingu a zverejnil nám správu sociálnych sietí. Hneď na začiatku spolupráce sme vytvorili slogan Vám už načisto teče? A majiteľom sa tak zapáčil, že hneď na druhý deň si ho zavesili na svoju stránku. Momentálne pre tohto klienta vytvárame unikátny content na slovenský aj český Facebook v podobe súťaží, oznamovania noviniek, akcií, realizácií či všelijakých zaujímavých alebo vtipných anket. Nedávno nás po už dlhodobej spolupráci oslovil s ponukou spravovať ich Instagramový profil. Instagram, ako ho všetci dobre poznáme, je hlavne o pekných obrázkoch či inom zaujímavom kontente. Preto sme sa touto cestou rozhodli ísť aj my a na profile Čistej vody nenájdete ani jeden predajný príspevok. Na feede Čistej vody môžete nájsť zaujímavosti, ako napríklad vedeli ste o tom, že priemerný strom vyparí za deň až 100 litrov vody, alebo že billboard v Peru dokáže vyrábať vodu zo vzduchu? Koncom minulého roka nás Čistá voda oslovila s prosbou o vytvorenie kampane k najdôležitejšiemu dňu v roku a tým je Black Friday. V nákaze sme teda k tejto príležitosti vytvorili komplexnú kampaň aj s predkampaňou. Predkampaň pozostávala z animovaných stories na Instagrame a Facebooku s 3-dňovým odpočítavaním do Black Friday. Ako cover na Facebooku a titulku na webe sme zvolili kreatívu s klémom Už v piatok to vypukne. Následne sme v piatok spustili hlavnú kampaň a odštartovali ju najmä 6-sekundovou bumper ad animáciou na YouTube. Nesmelo chyba taktiež odhalenie zliav na sociálnych sieťach, webe a v newsletteri. Celá kampaň trvala po dobu 3 dní a priniesla veľmi priaznivé výsledky, či už pre klienta alebo pre nás. Ak aj vaša značka potrebuje zvýšiť povedomie, napríklad pomocou sociálnych sietí, kľudne nám napíšte a my sa na to spoločne pozrieme.